Čaute, tu Dragony Taliec a dneska som si pre vás pripravil jednu vec. A pod stolom je samozrejme Danko Jablčko, ktorého nevidíte. A on mi bude podávať veci z dola. Tak a Danko Jablčko, teraz vydaj mincu z minulého diela. Toto je minca z minulého diela. To je to Blastoise. Kamerka, poď bližšie. Takže takáto Blastoise minca, ale tu nemáme teraz záujem. A my si sa dáme jednu vec. Danko Jablčko, podaj mi truhličku šťastia. Tak, kláve truhliček. Vidím, že si určite videli zmenu, lebo sme zistili, že sa vybíja baterka. Ale tu máme tú truhličku šťastia, tak ju sa vdáme. Tak, a ešte keď ste počuli nejaké zvuky, tak to bol môj ociko, ktorý má tiež svoj YouTube kanálik a pomáha mi. A videl som, že vás tak baví tie Pokémon karty. Normálne sme predbehli s tým aj Garry's Mod jeden filmiček. Tak teraz tu mám niečo obrovské. Tapu Lele a Tapu Fini, ak sa nemýlim. A kamerka po trošku bližšie. Tak, toto je veľká karta. Tak, kamerka, choď ďalej. Tak a my tu už máme trošku roztrhaný ten box, tak my už iba môžeme spraviť toto. Tak, môžete si to odfotiť a priblížiť, keby ste nevideli. Tak, a my tu máme box. Už je otvorený pekne. Samotne mi sa dala jablčko nejaké nožničky. Hej, daj mi to, vrať mi to. Dobre? Tak. A my sa môžeme vrhnúť. Tak jedna. Ja vás trošku zrýchlim. Tak, už iba chvíľočku a máme to. Toto je za tých 20 lajkov, čo ste dali na prvé video. No, ešte mám nejaké video na kamere. Tak, a toto sú tie karty, viem, že ste si nejakú zvedosť všimli. Tak, Tapu Lele minca. Janko, pozor. Aj, jaký je to smer. Tak, určite ste to videli. Keď ste nevideli, tak si to odfoťte a priblížte. Tak. A máme tu prvé dve karty. Tapu Fini a Tapu Lele. Máme tu prvé dve super karty, to si odložiť do vašho albumu. Ak tu možno bude 30 lajkov, tak vám ukážem moje všetky albumy. Tak, my sa vrhneme na prvý balík. Tak.
A hneď máme šťastie. Co tam je? 210. 210 GX-ka. Tak máme prvé 3 silné. Tá jedna silná sa volá Makcargo. Asi toto použijem. Tak. Tak. A my ideme na ďalší balík. Nebudeme zdržovať. Tak. A to je koniec videa. Ďakujem, že ste pozerali. A čau.